19. až 20. októbra sa v Bratislave uskutoční konferencia New Generation Space Policy. Toto lietadlo Antonov AN-2, ale aj rôzne druhy lietadiel majú veľmi veľa spoločné s astrofyzikou. Letectvo je prvý krok, ako sa dostať do vesmíru. Ja som veľmi rád, nesmierne som šťastný, že minulý rok pán Alexej Leonov na moje osobné pozvanie prišiel do Bratislavy a som nesmierne pyšný, že aj z takýchto lietadiel pán Leonov skákal a robil výcvik pred tým, ako sa stal kozmonautom. Človek vyšiel v kosmické prostranstvo. V mladosti človek cíti, že keď sa pozrie na oblohu, tak vlastne sa cíti taký veľmi malinký a súčasťou niečoho veľmi veľkého celého vesmíru. Ak nemá byť aj Slovensko v tomto pozadu, keďže dnes sa už dajú dostať na obežnú dráhu družice za pomerne rozumnú cenu a Slováci to už dokázali, no tak je dobré o tom hovoriť, je o tom dobre debatovať práve tu na Slovensku, akým spôsobom my sa zapojíme do vesmierneho, už ani nie výskumu, ale do vesmírnych technológií. Bezmotorové lietanie je kráľovská disciplína, sa hovorí. Astrofyzika tiež určite patrí k oblastiam, ktorým sa ani dnešné aristokratické a šlachtické rody nevyhýbajú. Slovensko sa nestalo vesmírnou krajinou mojim letom. Nezačalo to týmto a ani to týmto neskončilo. Slovensko je súčasťou vedeckých programov a výskumu vesmíru v snahe jeho využitia na mierové účely už dlhé 10 ročia. Bude tam široké spektrum tém, ktoré sa budú preberať a určite nebudú preberané na takej úrovni, ktorá by bola neprístupná širokej verejnosti. Ľudia sa majú možnosť dozvieť veľa nových vecí a zaujímavých vecí zo všetkých oblastí, či už je to kozmické právo, kozmické výskum, kozmická veda, inžinierstvo a všetko, čo je spojené s vesmírom, jeho výskumom a snahou o jeho mierové využívanie. Chcel by som srdečne pozvať všetkých, koho zaujímajú otázky poznania, otázky vesmíru, otázky astrofyziky, aby sa prišli pozrieť aj na verejné podujatie, ktoré budeme organizovať v aule Gymnázia Ladislava Novomestského. V rámci konferencie 19. októbra na letisku Ivanka budeme vykonávať z tohto lietadla tandemové zoskoky pre účastníkov. Už sa na vás teraz vopred teším. A plus, samozrejme, budeme riešiť aj vyhliadkové lety nad Bratislavou. 19. až 20. októbra sa v Bratislave uskutoční konferencia New Generation Space Policy.